No super. Poďte. Ideme. Janko. Bol šťastný. Je to historický. Ale aspoň hurčí, dobre, nie? No tak sme rovno pri motore, nie? No tak to je super miesto. Sor NB18 City. Pozri, Jurko, aké prelieska tam je, vidíš? Poleznica, tu sa vrátim. To drža. Pozri, niekto tuto za nami, to je tá tabuľa, čo je každá. Nie. Štorlánsko teraz vidno, ako jak sa odrobilo, je vedľa. No čo, Janko, povieš na jazdu? To sa páčilo. Toru. No skús, ide voda? Ide. Super. A je to pitná voda. Wow. Jo, ty ho! Teraz zastav.